I would like to give some instructions to work with over the day or in the course of the week. Takže by som vám rád dal nejaké pokyny, s ktorými môžete pracovať počas dnešného dňa alebo celého týždňa. And as I said, there are 3 areas of practice: the formal sitting, the formal walking, but also the daily activities in between. Takže ako som už spomínal, sú také 3 oblasti, ktorých praktikujeme, čiže formálne sedenie, formálna chôdza a potom tie denné aktivity. While I will talk a little bit more about daily activities another time, just would like to suggest to slow down a little bit so that we don't rush around. O tých denných aktivitách budem podrobnejšie hovoriť ešte neskôr, ale teraz by som k tomu povedal len toľko, že vás pozývam k tomu, aby ste sa spomalili postupne, aby sme sa vlastne nenáhlili v tých pohyboch, tých činnostiach. You don't have to be super slow. Nemusíte byť úplne super pomalí. It's more about doing things with care and not to rush. Rushing means your mind is ahead. Ale znamená to vlastne robiť veci tak pozorne a neponáhľať sa. To ponáhľanie naznačuje, že tá myseľ vlastne je vopred. And je v kind predstihu. of thing we aim today is to bring the mind into the body. A našim cieľom je vlastne priniesť tú myseľ do tela. Or bring the attention to the body. Alebo priniesť tú pozornosť do tela. And we can do this in the formal sitting and walking. A to môžeme robiť prostredníctvom toho sedenia a chôdze. But also when you open the door or when you go down the steps or go from here to there, then see the difference between being already there or somewhere else, or being with attention in the body as it moves through space. Ale môžeme to robiť aj počas tých denných činností, počas toho, ako sa presúvame, čiže môžeme buď vtedy, ako napríklad kráčame dole schodmi alebo z bodu A do bodu B, už byť tou myslou v tom bode B alebo tam dolu, alebo môžeme zostať pri tom tele a vlastne byť s tým procesom tej chôdze a pozorovať, ako sa to telo hýbe, ako tam ide. And for this gently slowing down can be helpful. A aby sme toto boli schopní urobiť, tak tomu nám vlastne pomôže to jemné spomalenie. But still, it is also possible to be in the body, to be present when we do things quickly. Ale samozrejme je aj možné byť prítomný v tele a aj keď robíme veci rýchlo. Like a sports person. Napríklad športovci to tak majú. Anyway, so let's talk about sitting practice, and I forgot yesterday to speak about a few attitudes that can be helpful. Takže povedzme si teraz niečo k tej praxi sedenia, meditácii v sede. Včera som zabudol povedať pár vecí ohľadom postojov, ktoré tiež môžu byť nápomocné. One is a kind of friendliness towards yourself. Takže prvý taký postoj je vlastne taká priateľskosť voči sebe samému. Kind of being mild in the sense of not having to be perfect. Že byť na seba taký milý, nepožadovať od seba dokonalosť. Not making pressure on yourself and your practice. Taktiež nerobiť na seba nejaký tlak a na tú prax nevytvárať nátlak. So that you can kind of relax with yourself. Tak, aby ste sa do toho mohli uvoľniť. But it doesn't mean that we are lazy. To ale neznamená, že budeme leniví. We do the practice. We sit and walk. Stále tú prax robíme, robíme tú meditáciu v sede, v chôdzi. Try to be present as good as possible. A snažíme sa byť v tom prítomný, tak ako sa len dá.
but still we can stay friendly even if we find out that it's not that easy. Ale stále môžeme zostať v tom priateľskom nastavení, aj keď zistíme, že nám to napríklad nejde úplne ľahko. Even when we find out how often we are not aware. Aj keď si uvedomíme, ako často nie sme bdelí. And so what here really is helpful, because practice sometimes grows slowly. A čo nám teda môže pomôcť, pretože tá prax sa rozvíja niekedy postupne a pomaly. So to rather see what works rather than what doesn't work. Tak môže nám pomôcť, keď sa budeme zameriavať alebo vnímať to, čo funguje, namiesto toho, čo nejde, nefunguje. We can see the half empty glass, we can see the half filled glass. Podľa toho prístupu, že buď vidím pohár ako poloplný, alebo poloprázdny. You may say, my glass is not even half. Možno poviete, môj pohár nie je ani len z polovice čosi. Okay, it is 1/16. Great. Tak dobre, tak možno je naplnený na 1/16 a to je super. So what we also need is patience. Čo taktiež potrebujeme je trpezlivosť. As one teacher in Theravada monks used to say, if we don't have patience, we learn it in a vipassana practice. Jeden učiteľ mních to zvykol hovoriť, ak nemáš trpezlivosť, tak počas vipassana praxe sa ju naučíš. So, how to develop mindfulness? Takže ako si môžeme rozvíjať tú všímavosť? There is a saying, it is not difficult to be mindful, but it is difficult to remember it. Hovorí sa, že nie je ťažké byť všímavý, ale je ťažké si na to pamätať, aby sme všímaví boli. So in a sense, what we train is to remember to be mindful. We remember to be present with whatever there is. Takže do istej miery, alebo v istom zmysle, to, o čo sa aj my snažíme, je vlastne pamätať na to, aby sme boli všímaví. And we forget, and then we remember it, and it's like a small waking up. A stále si to pripomínať. Keď na to pozabudnem, tak zase si spomeniem, mám byť všímavý. Čiže je to akoby také stále prebúdzanie sa. And so there might be many moments of this waking up. A tak potom môžete zažiť mnoho takých chvíľ toho prebudenia sa do tej všímavosti znovu a znovu. So how can we kind of establish mindfulness more and more? A ako teda môžeme si postupne tú všímavosť zastabilizovať viac a viac? When the Buddha speaks about the establishment of mindfulness, he first mentions mindfulness of the body. Keď Buddha hovoril o tom, ako si vybudovať tú všímavosť, tak ako prvé spomína všímavosť na telo. That's not the end, but it is a very good basis. To samozrejme nie je všetko, ale je to veľmi dobrá základňa. And he also would describe many ways of how to be mindful of the body. A popísal mnoho spôsobov, ako si všímať to telo. But then, at the end of this part of the discourse about mindfulness of the body, ale potom na konci tej rozpravy o všímavosti na telo, it says something like, well, you can try all of this, or you can simply be aware of the fact there is a body. Tak vlastne hovorí, že môžete vyskúšať všetky tieto spôsoby, ktoré som spomenul, alebo môžete si jednoducho len uvedomovať ten fakt, že je tu nejaké telo. To that extent, that is necessary for continuous mindfulness. A to je to, čo je nevyhnutné preto, aby bola vaša všímavosť stála. And there is a body can be seen as a kind of instruction.
A potom can be seen as an instruction. A potom to telo môžeme vnímať ako tiež nejaký návod. It's not a metaphysical statement. Nie je to žiadny metafyzická myšlienka. It's more that, there is the body, and then start to sense it. Je to skôr takéto, je tu nejaké telo a začnem ho vnímať. This is how body feels now. Toto je to, ako sa to telo teraz cíti. And so, usually in Vipassana meditation, there is the breathing or the rising and falling of the abdomen or different areas of breathing, the main object. A zvyčajne v tej Vipassana meditácii potom takým hlavným objektom toho pozorovania býva ten dých. Či už je to na bruchu, ako sa dvíha a klesá to brucho, alebo rôzne iné časti toho dýchania sa pozorujú. But often, especially in the beginning of a retreat, it happened that people kind of over-exert and focus too narrowly on the breathing. Ale zvyčajne na začiatku zásedu sa niekedy, alebo často stáva, že ľudia sa tak veľmi úzko zamerajú na ten dých a ako keby to prepísknú, prepália to. And that can kind of overstrain the mind and body. A to môže byť potom také nadmerne zaťažujúce pre myseľ a telo. And in that sense, the benefit of just sensing there is a body gives a bigger framework. A v tomto zmysle, alebo z tohto pohľadu potom to vnímanie toho tela ako celku, že je tu to telo, môže byť také uvoľňujúce a vlastne priniesť taký širší pohľad. And this easier allows the mind to settle in. A to potom umožňuje tej mysli tak ľahšie sa usadiť. Rather than zooming into something small. V protiklade s tým úzkým zameraním sa na niečo tak maličké. So let's on the first day keep it simple, just kind of arriving with sensing the body as it is. Takže v tých prvých dňoch to skúsme udržať v tejto jednoduchosti a len akoby pristaňme, dosadnime do toho tela a vnímajme to telo. That might be more general awareness, you don't have to know every detail. Môže to byť len také všeobecné uvedomovanie si toho tela, nemusíte poznať každý jeho detail. Still it requires a kind of opening and allowing, because there might not be everything as you wish. Ale stále si to vyžaduje takú určitú otvorenosť a prijatie alebo dovolenie, lebo nie všetko možno bude tak, ako by ste si želali, aby bolo. So I would call it more a relaxing into the sense of body. Takže by som to nazval ako také uvoľnenie sa do vnímania, cítenia tela. Not a fight, rather relax into. Čiže nechceme bojovať, ale sa chceme do toho uvoľniť. And if there is a point where you can't bear it anymore, then feel free to stand up, do some standing or stretch a leg, and then after some time it goes again. A ak sa dostanete do bodu, že naozaj už nebudete môcť vydržať v tom sede viac, tak určite si dovolte sa postaviť, alebo si môžete aj vystrečovať nohy na chvíľku a potom sa zase vrátiť do toho sedu. What happens when we kind of can connect with the general sense of body, that we might quite naturally observe that the body is breathing. A potom, čo sa stane, keď si takto všeobecne sa spojíme s tým telom alebo vnímame to telo, tak potom zvyčajne celkom prirodzene si začneme uvedomovať, že to telo dýcha. So then you might for a while sense the body breathing in its own way. A tak potom môžete chvíľočku vlastne vnímať, ako to telo dýcha tým svojím spôsobom. Just let the body breathe. A len nechať to telo dýchať. And if you don't feel that, then just feel body.
A ak to necítite, tak cíťte len to telo ako také. And then what usually happens is that thoughts arise and they might without mindfulness, and we might find ourselves somewhere in trains of thoughts. A potom, čo sa zvyčajne stane, je, že prídu tie myšlienky a keď nemáme dostatočnú všímavosť, tak sa zrazu ocitneme v tom prúde myšlienok. And be sure this is not a mistake. This happens to everyone. A toto nie je žiadna chyba, to sa deje každému. So that's a perfect opportunity to remember to be mindful, to wake up. A je to úžasná príležitosť si znova uvedomiť, spomenúť na tú všímavosť a vrátiť sa k nej. To acknowledge, thinking. A vlastne rozpoznať, uvidieť, uznať, myslenie. Maybe imagining, if it's images. Alebo, predstavy. Yeah. Ak sú to nejaké obrazy, ktoré vnímate. This acknowledging can even go so far that you make an inner mental note thinking or imagining. To oznanie alebo označovanie môže ísť až tak ďaleko, že si ako keby mentálne označíte. Myslenie. Predstavovanie. You can, but you don't have to. If you just know it, it's good. Môžete to robiť takto, tým mentálnym označovaním, ale nemusíte. Keď si to len uvedomíte, keď to len viete, že to nastalo, je to tiež dobré. And then simply begin again, shifting attention. There is a body. This is how the body senses like. A potom zase privedte tú pozornosť k tomu telu. Toto je to telo, takto ho cítim, takto ho vnímam. Not trying to manipulate the sensations. Nesnažíme sa ale nejako ovplyvňovať tie pocity. Just let them in. Len ich prijímame, vnímame. And then you might also sense, the body is breathing. A potom môžete znovu pocítiť, to telo dýcha. You might even observe that at times the body might breathe in different ways. A môžete si možno aj všimnúť, že v rôznych časoch to telo dýcha rôznym spôsobom. But please don't predetermine how it should breathe. Ale nesnažte sa vlastne cez tú myseľ ovplyvniť to telo, ako by malo dýchať. It's not about correct breathing. Nie je to o nejakom napravovaní dýchania. It's about observation, seeing things as they are. Ale je to o tom pozorovaní vecí takých, aké sú. Okay. So to make it short, today kind of connect with the body. There is body. This is how the body senses like. Takže sense it. Aby som to skrátil, dnes sa teda zamerajte na to vnímanie toho tela. Toto je to telo a takýto je to pocit. After a while you might be aware of body is breathing. Not necessarily narrowing on the breath, but sense the whole body breathing. A po chvíli si možno potom všimnete, uvedomíte, to telo dýcha. Nemusíte sa nevyhnutne koncentrovať veľmi úzko na to dýchanie, len ako vo všeobecnosti vnímať ten pocit toho dýchania. Maybe after 2 breaths or a little more, thoughts might come in. If they are just in the background, leave them there. But if they are really carry you away, note them and then simply reconnect again with body. A možno po nejakých 2 nádychoch, výdychoch zistíte, že prichádzajú tie myšlienky. Ak budú len tak v pozadí, tak ich tam môžete nechať, ale ak budete mať pocit, že vás berú niekam, tak si to uvedomte, môžete si to mentálne označiť a vráťte sa späť, prepojte sa naspäť s tým dýchom. Can do this in a playful way, in a patient way. A môžeme to robiť takým hravým spôsobom, trpezlivo. So let's try. Tak, poďme na to. Maybe a moment for stretching your legs if you want. Možno si na chvíľku ešte môžete vystrečovať nohy, ak chcete.